Ahojte, dneska vám trošku viacej poviem o Metzeler Karo Street pneumatikách. Sú to také pneumatiky aj na šotolinu a poviem vám moje skúsenosti. Ako prvé by som iba chcelo, že toto nie je žiadny test, to sú iba také nejaké moje skúsenosti a veci, čo sa mne stali s tými pneumatikami. Samozrejme, môže sa to líšiť od každého jazdca, takže berte to trošku s rezervou, ale môže to slúžiť aj ako taký tip pre vás. A pneumatiky Metzeler Karo Street, nemýliť si to s Karo 3 alebo s Karo 4 vzorkom, ten je viac taký do terénu offroadový, tento Karo Street je práve na cesty s tým nejaké príležitostné šotoliny. Mám už asi štvrtú, no, dá sa povedať, že tretiu sezónu tieto pneumatiky a už druhú sadu som vystriedal. Bol som na nich aj v Maroku a za mňa osobne sú veľmi dobré, ale poďme sa na ne trošku bližšie pozrieť. Majú taký asymetrický tvar, tieto vyčnelky. Je to vlastne urobené preto, aby sa veľmi jednoducho dalo bláto odtiaľ odstrekovalo, aby sa tam neukladalo alebo nelepilo. Oni sú urobené tak, tieto vyčnelky, že sa striedajú väčší s menším. Samozrejme asi inžinieri z Nemecka vedia, prečo to tak urobili. S tým, že po krajoch sa zužuje a po krajoch už je po väčšine iba táto guma. A je to vlastne preto, že keď ste v náklone, tak v teréne alebo na šotoline určite nejete v veľkom náklone, tam práve potrebujete tú gumu, to znamená, že na nejakých horských priechodoch, tak je to zase veľmi dobré, že máte tam tej gumy na tých krajoch pomerne dostatok. A ja som s tým jazdil aj šotoliny v Chorvátsku, šotoliny v Maroku, jednoducho tá aj tá akcelerácia, alebo samozrejme aj brzdenie prednou brzdou na tých šotolinách je veľmi dobré práve pre tieto výrezy, ktoré sú celkom pomerne veľké a sú aj celkom také tie ostré tie hrany na tom. To znamená, že celkom pekne to brzdí. Čo sa týka nejakej tej stability, keď človek zatáča v tej šotoline, tak takisto s tým nemám problém. Dokonca veľmi, veľmi dobre, čo som si všimol, čo na iných pneumatikách som nemal takto, tak veľmi dobre držia, ak je napríklad na ceste trošku jemne štrku, takého malého. Tá motorka sa iba kúsok posunie, ale hneď sa opäť chytí. Pri iných vzoroch, napríklad toto som také nemal, tá motorka išla veľa viacej do toho šmíku, keď som napríklad zadným kolesom skúšal. Čo sa týka cesty, tak dá sa s tým jazdiť aj naozaj, že dosť veľká píla. Teraz napríklad naposledy Červenohorské sedlo v Čechách, tak som si to naozaj užíval a vlastne som to zobral vlastne až po kraje. S tým, že dokonca som skúšal, že kedy sa otrhne, tak v veľkých vrácákoch, tak som tomu sa snažil trošku viac pridať a som sledoval, či sa pustí trakčná kontrola, ale všimám, že kedy sa už odlepí tá zadná pneumatika pri tej akcelerácii v zákrute a veľmi dobre držala. Takže akonáhle sa tá pneumatika ohreje a akonáhle sa ohreje, tak veľmi dobre drží na tej ceste. Toto zase klobúk dole naozaj. Čiže za mňa je veľká spokojnosť taká univerzálna pneumatika na také bežné šotoliny. Samozrejme vo veľkom teréne, tak pochopiteľne tam už na to nie je určená, tam už má svoje nejaké obmedzenia. Čo sa týka jazdy na vode, tak tieto Metzelery veľmi dobre držia. Čo som veľmi počul, tak napríklad Karo 3 alebo Karo 4 nedržia až tak dobre na mokrej vozovke, ale Karo Street. Ja osobne s tým mám veľmi dobrú skúsenosť práve na vode. Keď sa to porovnám, v minulosti, keď som používal Haydenau, tak to sa nedá porovnať. Tie Haydenavy sú niekde úplne dole, čo sa týka gripu na vode. A tieto Metzelery sú rádovo oveľa, oveľa lepšie. Takže myslím, že voda ako náhle je iba tak mokro, tak to drží skoro ako na suchu. Ako náhle už je trošku tej viac vody, alebo už veľmi premočená tá vozovka, tak potom samozrejme treba zvolniť, ale nepocitoval som vôbec nejaké extrémne šmíkanie na tej vode, čo by jednoducho bolo nebezpečné. Lepšie povedané, že nejako nebezpečné na tej vode nie sú a myslím si, že ten grip na tej vode majú celkom slušný. Aby som iba nechválil, tak poviem aj negatívum. Začala sa mi trošku trhať. Sú to také malé trhlinky. Už urobilo mi to aj na tejto druhej sade. Keď som sa rozprával aj s chalami, čo majú napríklad Afrika, tým sa to vôbec nerobí. Našiel som ešte jedno človeka, ktorému to robilo na GS-u, na BMW-čku. No a ja si osobne myslím, taká moja domnienka, neviem, či je to pravda, ale myslím si, že keď jazdím napríklad tieto horské priechody a som naložený, tá motorka všude je so mnou a naložená má aj 350 kg,
A tým, že tam sú veľmi dobré ostré tie brembá, tak niekedy naozaj ide skoro na doraz, na brzdy. A myslím si, že asi začína sa trhať, keď je preťažená, keď je naložená tá motorka a jazdí sa s ňou naozaj na pílu a brzdí sa s ňou veľmi agresívne, tak vtedy sa jemne začína trhať. Ono kúsok z toho tam vidie, vidíte kordy, to znamená, že je to celkom nebezpečné, si myslím, ale tá pneumatika doteraz ani len kúsok nepustila vzduchu, takže jazdím s tým normálne ďalej, už dve sady som takto jazdím s takými jemnými trhlinkami a nejako mi to osobne nevadí. Ak rozmýšľate nad takou nejakou univerzálnou pneumatikou na cestovné enduro, tak myslím si, že Karo Street stojí za to jednoducho uvažovať na ňou. Samozrejme aj na tom trhu je pomerne dosť veľa konkurencie, takže človek si môže vybrať, ale osobne by som sa nebal aj tejto Karo Street. Takže toto bolo za mňa a ja teraz idem prezúť na Mitasi E07+, s ktorým idem do Gruzínska, takže potom neskôr časom vám prinesiem aj také moje skúsenosti práve s týmto Mitasom. Tak sa zatiaľ majte pekne. No a do komentára mi ešte napíšte, že aké možno máte vy skúsenosti práve s týmto Metzelerom. Možno pozitívne, možno negatívne. Takže uvidíte. Nezabudnite odoberať tento kanál a majte sa pekne. Ahojte.